Vzhľadom na to, či je upgrade na iPhone 15 na dnešnom rýchlo sa vyvíjajúcom trhu smartfónov múdry, rozhodnutie už nie je také jednoznačné ako predtým. Zatiaľ čo iPhone 15 sa môže pochváliť významnými vylepšeniami oproti svojmu predchodcovi, staršie modely teraz ponúkajú menšiu záťaž na vašu peňaženku. iPhone 13 vyniká ako jednoduchá, ale spoľahlivá možnosť, zatiaľ čo iPhone 14 poskytuje mierne vylepšený zážitok s vylepšenými fotoaparátmi a novými bezpečnostnými funkciami od spoločnosti Apple. Najnovší smartfón teda už nemusí byť automatickou voľbou. Napriek rozdielnym názorom na celý rad iPhoneov sme dospeli k záveru, ktorý vám pomôže urobiť to najlepšie rozhodnutie o kúpe. V našom porovnaní iPhone 15, iPhone 14 a iPhone 13 sa ponoríme do konkrétnych kategórií, ktoré vám pomôžu určiť, ktorý smartfón najlepšie vyhovuje vašim potrebám. Pre mnohých z vás je cena ten najdôležitejší faktor ovplyvňujúci nákup nového telefónu. Funkcie ako je USB-C alebo satelitné pripojenie môžu ustúpiť do úzadia, keď prídu do hry rozpočtové obmedzenia. Prechod spoločnosti Apple na konektor USB-C vo svojom najnovšom iPhone sa môže zdať spočiatku významný, ale obmedzené rýchlosti USB 2.0 portu USB-C bránia rýchlosti prenosu dát aj nabíjania, takže jeho príťažlivosť je menej presvedčivá. Toto obmedzenie platí aj pre port Lightning, ktorý teraz spĺňa štandardy USB 2.0. Port USB-C na iPhone 15 sa teda ukazuje ako výhodný predovšetkým pre používateľov náchylných na zabúdanie nabíjačiek alebo prechod zo zariadení so systémom Android. Avšak pre tých, ktorí výrazne investovali do príslušenstva k portom Lightning, ponúkajú iPhone 14 a iPhone 13 lepšiu kompatibilitu. Aj keď nosenie nabíjačky Lightning zostáva nevýhodou, existujúci používatelia iPhone sú pravdepodobne na tento prístup zvyknutí. Oba modely navyše podporujú bezdrôtové nabíjanie, pričom mnohí používatelia túto možnosť nabíjania používajú napríklad aj počas jazdy autom. Čo sa týka výkonu, žiadny z iPhoneov nemá medzi sebou výraznú výhodu. Zatiaľ čo iPhone 13 a iPhone 14 využívajú čip A15 Bionic, iPhone 15 obsahuje už čip A16 Bionic, ktorý ponúka zvýšenie výkonu oproti všetkým modelom, ktoré stoja na 4 nanometrových čipoch. Ak je výdrž batérie najvyššou prioritou, iPhone 14 Plus sa javí ako presvedčivá možnosť, ktorá ponúka neuveriteľnú až takmer dvojdňovú výdrž batérie. Vďaka portu Lightning jeho väčšia batéria znižuje potrebu častého nabíjania a to z neho robí ideálnu voľbu pre náročných používateľov. Port USB-C na iPhone 15 sa teda ukazuje ako výhodný predovšetkým pre používateľov náchylných na zabúdanie nabíjačiek alebo prechod zo zariadení so systémom Android. Avšak pre tých, ktorí výrazne investovali do príslušenstva k portom Lightning, ponúkajú iPhone 14 a iPhone 13 lepšiu kompatibilitu. Aj keď nosenie nabíjačky Lightning zostáva nevýhodou, existujúci užívateľia iPhone sú pravdepodobne na tento prístup zvyknutí. Oba modely navyše podporujú bezdrôtové nabíjanie, pričom mnohí užívateľia túto možnosť nabíjania používajú napríklad aj počas jazdy autom. Čo sa týka výkonu, žiadny z iPhoneov nemá medzi sebou výraznú výhodu. Zatiaľ čo iPhone 13 a iPhone 14 používajú čip A15 Bionic, iPhone 15 obsahuje čip A16 Bionic, ktorý ponúka zvýšenie výkonu oproti ostatným modelom, ktoré stoja na 4 nanometrových čipoch. Ak je výdrž batérie najvyššou prioritou, iPhone 14 Plus sa javí ako presvedčivá možnosť, ktorá ponúka neuveriteľnú až takmer dvojdňovú výdrž batérie.
Vďaka portu Lightning jeho väčšia batéria znižuje potrebu častého nabíjania a to z neho robí ideálnu voľbu pre náročných užívateľov. Zatiaľ čo iPhone 14 zožal chválu za svoju celodennú výdrž batérie, Apple sľubuje podobnú výdrž pre iPhone 15. To nie je sklamanie. Ak vezmeme do úvahy, že používatelia iPhone 14 už rok využívajú predĺženú výdrž batérie. Dokonca iPhone 13 mal pri prvom uvedení na trh celodennú výdrž batérie a s najnovšími optimalizáciami iOS 17 naďalej ponúka trvalú energiu na jedno nabitie. Pri opatrnom používaní vydrží iPhone 14 Plus na jedno nabitie až 2 dní, čo z neho robí najlepšiu voľbu pre tých, ktorí uprednostňujú životnosť batérie. Napriek portu Lightning znamená väčšia batéria menej časté nabíjanie v porovnaní so štandardným iPhone 15. Možno ani nebudete musieť nosiť nabíjačku alebo powerbank vonku, a to ani pri intenzívnom používaní. Toto je oblasť, kde sa očakáva, že iPhone 15 ponúkne najlepší zážitok spomedzi týchto spomínaných modelov. Nový 48 megapixelový hlavný fotoaparát spolu s vylepšeným obrazovým signálovým procesorom ISP na čipe A16 Bionic sľubuje výrazné vylepšenie detailov obrazu a výkonu pri slabom osvetlení. Tieto vylepšenia sa pravdepodobne rozšíria aj na video. V podstate môžete očakávať výkon fotoaparátu podobný výkonu iPhone 14 Pro. Okrem toho iPhone 15 predstavuje funkcie úprav po nasnímaní v režime Portrait. To však neznamená, že fotoaparáty na iPhone 14 a iPhone 13 sú podpriemerné. Za priaznivých svetelných podmienok môže iPhone 13 aj iPhone 14 konkurovať iPhone 15 kvalitou fotoaparátu. Dokonca aj pri slabom osvetlení môžu iPhone 14 a 13 udržiavať ostré zaostrenie na objekt, hoci menšia veľkosť snímača môže spôsobiť určitú zrnitosť. Treba ešte spomenúť, že iPhone 13 nemá funkcie ako je akčný režim a filmový režim s vysokým rozlíšením, ktoré sú k dispozícii v iPhone 14 a 15. V porovnaní telefónov iPhone 15, iPhone 14 a iPhone 13 naše najlepšie odporúčanie v súčasnosti smeruje k iPhone 15. Ak neriešite financie za telefón, iPhone 15 ponúka bezkonkurenčný balík s vylepšeným fotoaparátom, jasnejším displejom, nabíjaním cez USB-C a premakaný chipset. Avšak pre tých, ktorí uprednostňujú výdrž batérie bez toho, aby nevyhnutne potrebovali najnovšie funkcie, predstavuje iPhone 14 Plus presvedčivú alternatívu za podobnú cenu. Nakoniec, iPhone 13 zostáva solidnou voľbou pre jednotlivcov, ktorí vstupujú do ekosystému iPhone alebo inovujú zo starších modelov a zároveň najmä pre tých, ktorí majú obmedzený rozpočet. Moje meno je Mário, tento YouTube kanál sa volá Exploramix a vám už pre dnešok zostáva urobiť len dve veci. Dať tomuto videu like, prihlásiť sa na odber z tohto kanála, nož a my sa vidíme čoskoro. Čau!